Kikimora je naše púzdro na skryté nosenie na vnútornej strane pásu, na apendixe alebo po odmontovaní krídelka od 3. do 5. hodiny. Nakonfigurovať si ju môžete vo všetkých farbách Kidexu, ktoré máme na stránke. Taktiež je tu možnosť zakryť závit alebo nechať závit otvorený a miesto normálnych tagwear klipov sem pasujú aj ultiklipy pre tých z vás, ktorí si chcú upnúť svoje púzdro na tepláky napríklad. V konfigurátore si navolíte druh zbrane alebo prípadne, ak ste držiteľ svetla, tak aj svetlo. Upozornenie, v prípade, že by ste sa snažili dať zbraň bez svetla do púzdra, ktoré je určené na svetlo, tak vám tam zbraň nebude držať, pretože retencia je robená primárne na svetlo. Tradične si vyberáte z našich farieb Kidexu. Toto púzdro je spravené z jedného kusu 2,5 mm Kidexu. Dvojfarebné púzdro tu vzniká iba v prípade, že si objednávate púzdro, ktoré má sublimačnú tlač, ako napríklad v tejto chvíli. Zvonku je Multicam Black a znútra je to jeden druh Flat Dark Earth. Pri objednávaní našeho púzdra nepriplácate za svetlo a taktiež nepriplácate za výrez na kolimátor. Taktiež súčasťou púzdra je prítračné krídlo, ktoré po odmontovaní umožňuje púzdro nosiť na 3. až 5. hodine na vnútornej strane pásu. Taktiež môžete bez prítlačného krídla mať púzdro aj na apendixe, avšak nebudete mať želaný prítlak pažbičky zbrane smerom ku telu. Klipy sa dajú samozrejme premontovať na iné polohy, aby ste dokázali zbraň utopiť hlbšie v nohaviciach alebo ju mať vyššie pre ľahšie tasenie. Ako každé naše púzdro, aj toto púzdro má nastaviteľnú retenciu prostredníctvom skrutky, konkrétne tejto spodnej skrutky, a krížovým šrobovákom pri sťahovaní tejto skrutky pôjde zbraň vyťahnuť z púzdra ťažšie a pri jej uvoľňovaní pôjde o dosť ľahšie. Treba myslieť aj na to, že ak nastavujete svoje púzdro, tak medzi opaskom a telom vzniká istá tenzia, takže je vhodné si to vždycky vyskúšať na sebe. To znamená, nastavím si púzdro, strčím si ho za nohavice, dám tam pištol, vyskúšam, aká je retencia a následne na to ladím tú retenciu. Prítlačné krídelko máme odmontované, takže si ukážeme najprv nosenie na 3. hodine vnútornej strane pásu. Púzdro strčíme za nohavice a klipy upneme o opasok. Následne si namontujeme krídelko, aby sme si ukázali nosenie na apendixe. Následne si púzdro dáme za opasok, za nohavice. Kikimoru často odporúčame začiatočníkom, ktorí si ešte nezvolili svoj primárny typ nosenia zbrane, či už na apendixe, alebo od 3. do 5. hodiny na vnútornej strane pásu, pretože je modulárne.